Jarné počasie umožňuje prvé zápasy na otvorených ihriskách. Počas víkendu odohrali duel úvodného turnaja na ihrisku na Botovej aj hráči Sloupitču. Nedeľnejšie stretnutie medzi družstvami A a B All Stars týmu Trnava bolo dohrávkou prvého súťažného turnaja v sezóne 2010. Minulý rok skončila Trnava na peknom druhom mieste. Vo finále nás porazil Pezinok, ale veľmi nás tešila hlavne úroveň hry a aj dramatickosť finále, ktorý sa vlastne hral až na 2 víťazné zápasy. A veľmi sme potrapili mužstvo Pezinka, kde vlastne v Pezinku hrajú všetko hráči, ktorí aktívne hrajú softball, kdežto keď pozriete na nás, my sme všetko buď nadšenci, alebo bývalí hráči, čo už skončili aktívnu činnosť v softballe. Aj nasledujúca sezóna by mala priniesť pre All Stars tým Trnava zaujímavé stretnutia doma i na ihriskách súperov. Každý mesiac sa odohrá vlastne jeden ligový turnaj, poriada ho vždycky jeden z tímov. V slovenskej ligovej súťaži v Sloupitči sú vlastne 4 tímy, 2 trnavské, jeden z Pezinka a ako perla z Bratislavy tím veľvyslanectva Spojených štátov amerických, na ktorých sa veľmi tešíme. Nový začiatok priniesol zo sebou aj zmeny v zložení tímu. Veľmi nás mrzí odchod Katky Kulkovej, ktorá bola vyhlásená ako najužitočnejšia hráčka v tíme A. Bohužiaľ pracovné povinnosti odviali z Trnavy preč. Okrem odchodov sa však k družstvu pridali aj noví nadšenci. Prvotným dôvodom bol môj syn, ktorý hrá bejsbol a z tej lavičky diváckej to vypadá všetko krásne, jednoducho, riadi sa to odtiaľ úplne perfektne. No a keď som sa dozvedela, že existuje aj Sloupitčové družstvo, tak samozrejme som sa rozhodla, že idem si to vyskúšať, ako to vypadá herne. Počas minulého roka sa podarilo Trnavčanom zorganizovať turnaj s pestrou paletou zahraničných družstiev. Tento rok plánujú turnaj All Stars Cup zorganizovať opäť, avšak pravdepodobne s nižšou účasťou hostí, najmä kvôli obmedzeným možnostiam s ihriskami.